Zdravím všetkých. Ešte pár slov k uplynulému týždňu v Európskom parlamente. Práca pokračuje, hlavne sa riešia rozpočty. Každý výbor navrhuje určité nejaké zmeny v rozpočte. Netreba panikáriť, šetriť sa nebude. Hlavne sa rozpočty navyšujú. Teda my v Smere sme tieto navýšenia nepodporili, ale mnohé zmeny vo výboroch prešli. Dokonca aj vo výbore pre rodovú rovnosť sa navyšovalo. Jedno navýšenie, ktoré však ale neprešlo, by som špeciálne vypichla. Pani Ostrihoňová a pani Jar sa spolu podieľali na pozmeňujúcom návrhu. Tento mal navýšiť líniu rozpočtu, aby vtiahli Kosovo do spoločného obranného a bezpečnostného rámca EÚ. Dve poznámky k tomu. Poprvé, návrh neprešiel, aj keď sa o ňom hlasovalo, dokonca predsedníčka dala hlasovať 3-krát. Skrátka, nevydalo. No a po druhé som nie celkom pochopila, prečo sa dve Slovenky spolu podieľajú na navýšení rozpočtu pre Kosovo, keďže Slovenská republika Kosovo dodnes neuznala. Viete, niektoré veci sú v dnešnej dobe, nazvime to, veľmi divné. Spomeniem iba dve kauzy v ostatnej dobe, ktoré ale majú dlhodobý charakter. Prvá vlastne ani nie je kauza, skôr iba kauzička. Ide skôr o ukážkové pokrytectvo. V priestore EÚ tvrdíme, že trh všetko vyrieši. Na druhej strane tu roky dotujeme zelené technológie. Otázka. Tak vyrieši trh všetko, alebo treba umelé zásahy? Lebo umelé zásahy deformujú všetko, nie len trh. No a druhá je kauza Durov a jeho zatknutie vo Francúzsku. Pavel Durov ako odporca Putinovho režimu bol zatknutý v Paríži, kam prišiel na pozvanie a uistenie prezidenta Macrona, že sa mu nič nestane. No, osud Jana Husa ho síce zatiaľ nečakal, ale dnes sa väzba skôr používa ako mučiaci nástroj. Na margo Durovho zatknutia sa však ozvala Saudská Arábia. Vraj si už neprosí stíhačky od Francúzska, lebo Durov. Výsledok? Saúdsko-arabský režim, ktorý má skôr ďalej ako bližšie k demokratickému usporiadaniu a napríklad volebné právo žien ukotvil do svojho právneho poriadku až v roku 2002, sa zastal propagátora slobody slova Durova proti vyspelému Francúzsku, ktoré miluje slobodu až tak, že svojho času darovalo Američanom jeden z dnešných symbolov USA, sochu slobody. Toto nevymyslíš, toto je iná realita v inej dimenzii, iného Matrixu. Asi. A aby som uviedla na pravú mieru moje video s pánom Vargom, urobila som tam jednu chybu. Ospravedlňujem sa za ňu. Uvidíme sa v Prešove 28. septembra a nie vidíme sa. Majte sa pekne.